Keď som prvý raz počul o metodike Gallup-Clifton Strengths, bol som skeptický. Už som nejaký čas pracoval ako coach a považoval som to iba za ďalší marketing, ktorý sľubuje rýchle riešenia. Ako bývalý IT manažér nesladám marketingu na lep ľahko. Zvyčajne mi nestačia heslá, potrebujem informácie a dáta. A Gallup mi ich dal, ohromilo ma to. Takmer 40 miliónov ľudí, ktorí tým už prešli po celom svete. Konkrétne čísla, žiadne dojmy a príbehy. A tí ľudia reportujú 6-krát pravdepodobnejšie vyššiu angažovanosť v práci a 3-krát pravdepodobnejšie reportujú skvelú kvalitu života. To ma zastavilo, pretože to nie je náhoda. To je niečo, čo definuje rozdiel medzi tým, či človek pracuje v súlade so sebou alebo pracuje v rozpore so sebou. Polož si jednoduchú otázku. Koľko energie ti každý deň zoberie to, že robíš veci, ktoré pre teba nie sú prirodzené? A naopak, ak začneš robiť veci pre seba prirodzeným spôsobom, všetka tá energia ti zostane. Pre rodinu, pre koníčky, pre teba. To nie je o zmene práce, to je o pochopení toho, čo je pre teba prirodzené. A následne o tom, aby si to začal vedome využívať. V tej práci, kde si teraz.